Táto kniha od Anselma Greena začína vysvetlením konceptu duchovného vedenia, ktoré púštni otcovia poskytovali svojim nasledovníkom. Verili, že mať čisté srdce znamená dôverne poznať vlastné vášne a zároveň si zachovať vnútornú slobodu. Vášne by nemali ovládať dušu, ale jej slúžiť. Púšť je predstavená ako miesto, kde sa človek stretáva so svojimi vnútornými démonmi a vášňami. Pokora je tu považovaná za kľúčovú cnosť, pred ktorou majú démoni strach, lebo proti nej nevedia bojovať. Autor zdôrazňuje význam praktík ako pokora, ticho a sebapoznanie. Neporovnávaj sa s druhými je jedna z rád, ktorá má pomôcť človeku nájsť vnútorný pokoj. Podobne je dôležité nezakladať si na vlastnej spravodlivosti a neľutovať to, čo sa už stalo. Kniha sa dotýka aj víziev, ktorým človek čelí na duchovnej ceste, ako sú pocity viny, pochybnosti a duchovné vyhorenie. Autor radí, aby sme neustále analyzovali a spoznávali svoje myšlienky a aby sme sa vyhli hodnoteniu pocitov, ale namiesto toho ich pozorovali a chápali, čo nám chcú povedať. Na záver kniha ponúka spôsoby, ako možno uplatniť učenie púštnych otcov v modernom živote. Napríklad, ako sa vyrovnať so zlosťou, a to tým, že ju necháme výjsť na povrch a hľadáme pochopenie pre toho, proti komu je namierená. Kľúčové je tiež uvedomiť si, že zmeniť sa dá len to, čo poznáme, a že naše zranenia často pramenia z potlačených potrieb alebo prehnaných očakávaní.